No, malý lišček. Nenormálny lovec, nenormálny lovec, aj, darmo. No, ponťa, či ponťo, či ponti. Ponťa. Pekné ránko z jazera Izra. Využili sme peknú nedeľu, že konečne neprší. A prišli sme si troška zachytať. Na tomto jazere som nebol asi 3 roky, a posledne myslím, že to bol 2016, keď tu bol pretek Memorial Fidrovi. A je tu veľmi pekne, krásne prostredie. Jeden mi už ušiel, hneď na prvý záber. Nejako sa vypol. A teraz hneď na druhé nahodenie, druhý kaprik. Ďakujem pekne, Maťko. Nech sa páči, Jarko. A nosí podberák so sebou, hej? Lisec. O, jaký bojovný. Troška sa s ním ešte pohrám. Pekný malý lisec. Vyzerá to, že už je ich tu dosť. Jaro chytil už jedného, Maroš chytil jedného, a to nechytáme ani pol hodinu. Aspoň bude zabava, idem ho rýchlo pustiť. Lebo veľmi chce ísť do vody. Dôchodcovia tu kráľujú strašne na tej Izre, strašne. Hej. A je tá pravda. Malé kapriky. Čo ja ťahám dajakú ploticu? Čo to je, pleskáč? Pleskáče sú tu? Ja si pekne trúfol na tú guličku. No, pustil. Jaj. Ale už sa mi míňa, už sa mi míňa. Ja to ešte vám ukázal, že to videl, že to je celo o tom. Hej, hej. Ty čo berú na to? Dojme rozbor, dojme strany, ale to dojme len meka. To sa sme aj my ďalej pokovali, ale to dojme teraz celé dojme strany. Ďaš kaprik. Pekne, beru pekne na ten metod. To je taká relaxačná rybačka pre mňa. Keď beru ryby, nemusia byť veľké. Hlavne, že to ide, že sa nesedím a nepožám do vody. Prestalo to úplne, neviem, či mi to tam dačo rozbilo, alebo idú head od toho, že skúsim skrátiť na 2Z a nemám tam žiadny pohyb. Zrazu. Či pločica, pločica, pleskať a to skončil.
bežné veci. Ale že vás dneska vytrepem. Ale ste to nelape? Ja som prehľad bol lepší. Kde je lapal, keby znal? Nie, do neho, bo sa zbalí a pôjde preč. Vidíš, že už je psychicky labilný úplne. Chýlej ho za ten silet. To je kúmi, jebe to, ty hovoril, takéto mi br... Krásne sme si dneska zachytali. Kapriky na Izre, aspoň ja. Marošovi Jarovi to nešlo až tak na ten metod dneska. Neviem prečo, možno som mal to lepšie miesto, alebo som trafil správnu guličku. Ale dneska to bolo super, chytil som 9 kaprov. A bol som prekvapený, že tie plotice a pleskače, ktoré sú na tej Izre, vôbec nebrali na košikový systém, na kostné červy. Nakúpli vôbec, mal som nejaké dve plotičky, jedného pleskača, jedného ostrieža. Veľmi slabá aktivita. Pritom som používal úplne jemné, to čierne krmivo nové, ploticové, neviem. Možno už je fakt taká zima, že tie ryby sa tak nekrmia, ale kaprikom to chutilo na ten metod. Krásne rybacie krmivko zelené a rôzne guličky. Takže držte sa. Toto bol asi pravdepodobne posledný môj vlog od vody, lebo už začína byť chladno a keď je zima, ja nerad chodím k tej vode. Takže... Pokiaľ by náhodou nastalo horšie počasie a ochladenie, tak už určite nepojem k vode a možno, že ešte začiatkom decembra a ma niekto vyťahne k vode, keď nebude sneh a nebude zima. Takže zatiaľ čaute, Verfider Fishing.